Nezištná pomoc mestu, ale aj planéte. Žiaci a pedagógovia Strednej odbornej školy ekonomiky, hotelierstva a služieb Jána Andraščíka v Bardejove sa spojili v dobrovoľníckej akcii a urobili ďalší krok pre čistejšie a krajšie okolie. Vlastne sme ten taký voľnejší čas pred koncom školského roka využili na to, aby sme teda urobili niečo zmysluplné. Žiaci sú na vzduchu, majú pohyb, zároveň robia niečo, čo má svoj zmysel, takže preto sme sa rozhodli pre túto aktivitu, činnosť. Ja to vnímam veľmi pozitívne a mám pocit, že to má aj veľmi dobrý vplyv na našu zem. Do upratovania sa pustili mladší aj starší žiaci. Spoločne skrášľovali až 3 vybrané lokality. Prvá skupina je na Kalvárii, okolie Kalvárie, druhá skupina, to sme vlastne my, tuto v okolí Sadky, Stanice a Bily, a tretia skupina je v okolí Zimného štadióna a Dubovky. V rámci dobrovoľníckych aktivít nešlo o prvotinu. Škola sa do takýchto činností zapája pravidelne a prispieva tak k udržateľnejšiemu spôsobu života.